Čaute ľudia, vítajte späť na náš YouTube kanál na Lukáša Agata. Ľudia, práve idem domov, idem z roboty a napadol ma bomba prank ľudia. Ukážem vám ľudia nápad toho pranku sem. Ľudia, ako ste videli, nápad mi prišiel od tohto človeka. Neviem, či ho poznáte, ja ho poznám. Robím tiež videá s rodinou. Ľudia, tento prank chcem natočiť na Agatu s tým spôsobom, že natočím nejaké klipy, nejaké zvuky. Bedničku doma mám na Bluetooth takú malú. Schovám ju niekde, budeme napríklad dole, alebo hore v izbe. No a pustím play a Agata bude počuť. Nemám ešte premyslené, čo v tých bedničkách prehrám, ale mal som na tieto nápady, že krík, alebo niekto volať o pomoc, alebo niekto ako kričí otvor mi dvere a tak ďalej. Môj hlas použijem, ale potom dám tam nejaký efekt, aby mi ten hlas ona nespoznala, že to som ja. A potom ľudia môže všetko začať. Takže idem teraz k ľudia k taxikom a onedlho sa k vám vrátim, keď budem doma. Takže sa všetci ľudia pozatiaľ majte, čaute. Takže ľudia, som čoskoro doma, práve som vystúpil z taxiku a veľmi sa ľudia teším na dnešný prank, čo spravím na moju ženu Agatu. Chcem, aby ste sa pozerali ľudia a bavili. Takže vrátim sa k vám ľudia, keď už budem u mňa. Čaute pozatiaľ všetci. Takže ľudia, ahojte, som späť. Som už doma. Agata hore spí s deťmi, ľudia. Myslel som, že som niekoho počul. Ľudia, nájdem tú bedničku, nahrám nejaké zvuky. Asi ide Agata, ľudia, vrátim sa k vám. Čaute. Čaute. Čaute, ľudia. Takže ja som teraz, ľudia, hore. Dal som Lukáška spať. Musím mu napraviť hlavu, aby ho nebolela. Dobre, ľudia, Agata sa myslí, že som zaspal. Trošku som ten prank zmenil. Ja jej tú bedničku, ľudia, dám do obývačky. Ja sa budem nahrávať s mojím hlasom, že ju ľudia volám dole, aby prišla dole. A ona, ľudia, stále bude chodiť do obývačky, že ju volám ja. Ale ja budem tu hore celý čas. Ja, ľudia, pôjdem dole do obývačky, nastavím tam kameru. A tiež si nastavím kameru tu hore v izbe. Takže, ľudia, držte mi palce, musím nájsť tú bedničku. A môžeme, ľudia, začať. Majte sa pozatiaľ všetci, čaute, vrátim sa k vám, čaute. Idem, ľudia, teraz dole po schodoch vám ukázať, že Agata spí. Malimius, ako ste videli, sa spál. Idem nájsť tú bedničku. Ľudia, Agata sa spala s Danielkom, pozrite sa. Ak si spinka Agata, ľudia, však ju musím nechať aj spať, nie? Čo by som to bol za manžela? Ale bohužiaľ, ľudia, ja som Lukáš a ja robím, ľudia, videa, takže ja ju nenechám spať. Bedničku, ľudia, mám dole v kuchyni. Takže ideme pre ňu, ľudia. Nastavím kameru. Dobre. Tu je. Ľudia. Túto bedničku, ľudia, zapnem dole. Schovám to, ľudia, kameru. A ja stále budem, ľudia, dávať play cez iný telefón. Kde mám ten ďalší telefón? Tu je. Ľudia, cez tento telefón, ľudia, natočím môj hlas a pripojím sa na Bluetooth.
cez tento telefón ľudia sem, čo ma teraz pozerať, čo ma vidíte vy ľudia, tak zapnem ľudia kameru tu dole do obývačky. Ako Agata tu príde, bude ma hľadať. A potom ľudia tiež zapnem ďalšiu kameru ľudia hore v atiku, akože budem predstierať, že spím. Takže ľudia, bez toho, aby som zdržiaval, ide sa ľudia na to. Poďme na to, ľudia. Takže ľudia, telefóny mám tu. Idem sa teraz ľudia nahrať, aby ma Agata ľudia počula, že som tu Jano. Počkajte. Poďme mu. Počkaj. No dobre ľudia, ideme na to. Agata, môžeš prísť dole, Agat? Šunés? Počuješ, Agata? Poď dole. Poď mi spraviť niečo jesť. Poď dole, Agata. Toto ľudia bude prvá nahrávka. Druhú musím spraviť, že som nervózny, že nejde dole. Agata, koľkokrát ťa mám volať? Poď už dole, však som hladný, však ťa volám. Poď dole. Hlucha si, Agata, nebud lenieva, poď dole. Toto je ľudia druhá a tretiu musím spraviť ľudia, že som nervózny. Tak holi, tak keď cíle pre túto väčšina v čavale, tá Ave Martele, poď už dole, však hladný som. Môžeš mi lenivo tá Ave Martele, už zaraz sú tam kuchyňa a v tele. Dobre ľudia, ideme si to pustiť teraz do cez pesničku, ako to je počuť. Toto som ľudia vôbec nečakal. To čo za petnička, bože môj. Dobre, ideme sa ľudia pripojiť na Bluetooth. Máte to svetla? Nechcem. Ako sa to robí, bože môj, nechcem ju zobudiť. Bože môj. Už som pripojený ľudia. Zavriem dvere. Dobre ľudia, ideme na to, ideme si to pustiť ľudia. Ako to je počuť ľudia, ako má bude Agata, akože. Pustíme si najprv prvú. Dole Agat. Šunés? Počuješ, Agata? Ľudia, bomba, bomba, bomba. Idem si tú bedničku ľudia rýchlo schovať. Ja si ju schovám, viete kde? Kde si ju schovám? Viem kde. Ľudia, my kupujeme novú sedačku. Tuto máme zabalenú, takže ja to schovám ľudia sem. Tak to dám ľudia. Schovám to ľudia sem. Ja, aké to je ťažké, bože môj. To nenájde ľudia, nie je šanca. Túto kameru ľudia musím pripraviť tu dole. A vy pôjdete hore so mnou. Alebo viete čo? Vás tu nechám dole a ja pôjdem hore ľudia. A zabudol som povedať, schoval som kameru aj v Agatinej izbe, aby sme videli, ako princezná pekne stáva a príde pekne dole. Dobre ľudia, majte sa, nebudem zdržovať. Držte mi palce ľudia, ideme na to, čaute. Dobre ľudia, vás mám schovaných ľudia. Vypnem všetky svetlá, alebo ich nechám ľudia. A ideme ľudia na to, ja už idem hore. Bluetooth mám pripojené, počúvajte. Poď mi spraviť niečo jesť. Dobre ľudia, hlas som nedal úplne až hore. Ideme ľudia na to, majte sa všetci, mám vás rád, čaute. Uvidíme sa ľudia hore, majte sa. Ľudia, ja akože idem už spať, nevšimajte si pozadie ľudia, izba sa chlapcovi ešte stále robí. Ľudia, prepáčte mi za kvalitu, telefón je veľmi starý ľudia. Idem si ľudia láhnuť, akože idem pustiť to video ľudia. Takže dáme hlas úplne až hore a môžeme to zapnúť ticho.
Ľudia, asi kvôli signálu musím ísť trošku nižšie, ľudia. Ja sa k vám vrátim o 5 minút. Ja to zapnem a rýchlo si prídem láhnuť, ľudia. Takže buďte trpezliví. Agata, môžeš prísť dole, Agat. Šunejs? Počuješ, Agata? Podole. Poďme spraviť niečo jesť. Podole, Agata. Agata, môžeš prísť dole, Agat. Šunejs? Počuješ, Agata? Podole. Poďme spraviť niečo jesť. Podole, Agata. No, Lukáš. Lukáš. Kajgeľa, Lukáš. Ja si myslím, že Agata už išla dole. Ľudia, zapalím elektriku, lebo ma neuvidíte. Lukáš. Lukáš. Hore. Však teraz si ma volal tá svadba. Čo je? Tá uši. Čo chceš? Však teraz si ma volal. Čo ti šíbe, však spím, kedy som ťa ja mohol volať, kde mám pokoj. Bože môj, náš časová. Som naštisový. Suska, Teraz si ma volal. Volal som za tebou dole. A čo si robila dole, však ja som hore. Už spímali. Ja som ťa nevolal. Jakže nevolal? Nevolal som ťa. To sa mi asi zdálo. Hlavne som sa zľakol. Už spímali. Sasni mu svetlo. A pec mu zapni. To potom kto ma volal? Dobre. Ľudia, ona je taký debil naozaj niekedy. Ľudia, Agata nemá páru, čo sa robí, ľudia. Dobre, ľudia, vrátim sa k vám tak o 30 minút a vyskúšame to, ľudia, znovu. Čaute. Je to zadivná. Agata, koľkokrát ťa mám volať? Poď už dole, však som hladný, však ťa volám. Poď dole. Ľudia, čaute, ja som to už pustil, ľudia. Ona išla zase dole. Hovorím, že ma volá. Idem. Luch, Idem. No. Tak Kajsal. More. Hovorím ti. To čo má znamenávať? Teraz si ma zavolal zase. Lukáš. Už dávame čas. Teraz si ma volal. Agata, súbudíš mi malého, ja som ťa nevolal, ty si som vás pustili. A tebe, poďme. Počkaj, idem. Vypni elektriku. Ľudia,
Ja idem ľudia dole, takže sa pozatiaľ všetci majte. Ja to už nevydržím ľudia, ja to musím povedať. Ona mi zobudila aj malého. Není to možné, ti hovorím. Volal si ma 2-krát. Celá sa trasiem. Šibe ti? Tvoj hlas som počúvala. Delíňa ďalej? Pena, som mám taký úžas. Naozaj, Lukáš, naozaj som ťa počúvala, volal si ma. No čo vás? Naozaj si ma volal. Poď sem. A Gina, Je mi ťa ľúto naozaj. je mi ťa ľúto. Co komisárku te penav? Tá si ma volal. Tišie, sobudíš mi deti obidve. Mali už zaspať. Ja ti poviem, čo sa robí. Čo? Delíňa nalal Afri. Tebe tak šibe, ti hovorím niekedy, že si taký somar. Agata, Lukáško spí, Danielko spí. Kde počuješ tie hlasy? Toto mi má Tu vysvetliť. dole. A kde ma hľadáš? Tu dole. Ale kde za mnou chodíš? Do izby. No tak koho tu počuješ? Ale tvoj hlas som počula. Aga tebe hrabe tú čistú. Poď mi rob jesť. Lukáš, neprovokuj ma. Tu si bol, ale ako si ušiel tak rýchlo hore? Však spím, pozri. Už tančal mám. Tak potom Bytočný. čo? Chceš pozornosť? Máš ju mať. No, Snívať sa mi to nemôže snívať. verím ti, že som ťa volal. Viem, že ti už hrábe. Som mat preto tepenav. Joj. Som tu keď potr tepenav. Dobre, ja idem spať. Choď. Môžeš ísť. Agata, poď sem. No, Poď sem dole, neboj sa. idem spať. Nechod spať, poviem ti niečo, hej. Čo? Žena v tvojom veku Joj. má také dni asi možno. Aké hlasy počuješ? Tá tvoj hlas, chápeš jednej veci, presne tento tvoj špatný hlas počujem. More. A kde ho počuješ? Tá tu dole. A bojíš sa toho? Tá hej. Tak keď počujem tvoj zvuk, tvoj hlas, chod zapni mi kúrenie, idem spať. Poď ideme už spať. Nie. Poď Ti ideme musím spať. niečo povedať. Aj Lukáš, ti hovorím, že naozaj, ja neviem, čo to môže byť. Ale čo mám s tým spraviť? Tvoj hlas som počula, dobre počujem na tieto uši. Pôjdeme ráno u psychiatrovi. Prečo ku A psychiatrovi? kde ťa mám zobrať? Ty si myslíš, že ja som sprostá? Ja to viem, to je rozdiel, keď si myslím a viem. Akšun. Som mám takého psychiatrička. Ale akšun. Naozaj, chápeš jednej veci, počula som tvoj hlas 2-krát. Ale dobre počúvaj. Ako môžeš počuť môj hlas, keď ja som hore? Lebo asi furt na tak voláš, čaj afkermange techal, nasov aftele. Tak preto ti hovorím, že to isté bolo teraz. Ale ja som to nebol. Tak kto to bol? Ty vole. Tvoj hlas to bol. Čo nechápeš jednej veci? Chápem, ja som Tatari Sartov. Agat, musím... A keď mám dať psychiatrička. musím... Hore. Penačky, Vale. Co? Nebudeš nervózna? Pen. Čo? Nejde ten hlas tam, ako máme dvere? Prečo dvere? Vidíš to, čo ja vidím? Zvonka. Nie. Trošku nižšie. Doľava. To ešte nižšie. To je prank. More, ty si fakt, more, debil si naozaj, toto, Nadenáš, počkaj. to čo má To byť? je prank. Dikes. Chceš vedieť, kto bol za tým hlasom? Zavri oči. Speaker. Hej. Ty fakt, Cheat. Počkaj, ja ti to musím pustiť. to ako ťa mohlo toto napadnúť? Odkiaľ to máš? Cheat. Teraz to nejde ľudia, ona si robí Zobudíš fakt deti. Nevadí, poď sem. To Bol to není prank. sranda. Počkaj. Vidíš, tu je cumel. Pre tvoju informáciu, tu je cumel. Ľudia, keď sa vám toto video páčilo dole, Naozaj ti teraz hovorím, slušne ti hovorím. Prečo toto robíš? Keď spím, prečo? kvôli ním, Kvôli ním. A môj spánok je kde? Moja hlava. však to bol bomba, mega prank. Keď ciskro. 2. Tá už ani spať nejdem, lebo o 7:30 stávam. Tá už ani spať nejdem, môžem rovno navariť. Ani spať nejdem. Nechceš mi uznať, že to bol bomba prank? Ľudia, keď sa vám to dole... keď To sa vám... není možné. Ľudia, Čavale 2 hodín. ľudia, keď sa vám tento prank páčil, nezabudnite ma zdieľať všade, aby som bol všade. A zároveň ľudia mi dať ten odber ľudia kvôli tomu, aby som vytváral viac videí pre vás. Napíšte krásny komentár pre moju
Ara Jahed. ženu, ktorá Naozaj, počuje hlasy naozaj. a zároveň tiež ľudia krásny komentár. Ľudia, ďakujeme za vašu podporu, skoro sme tu 31 000. Majte sa ľudia všetci, máme vás radi, čaute.